Ahojte, ja som Roman a v tomto videu budem hovoriť o funkciách na pokročilé monitorovanie zdravia pomocou inteligentných hodiniek a fitness náramkov. Sem osobne zaraďujem meranie tlaku, meranie EKG a meranie telesnej teploty. A to z toho dôvodu, že tieto funkcie nie sú bežnou súčasťou inteligentných hodiniek alebo fitness náramkov. A pokiaľ teda tieto vlastnosti hľadáte, tak budete musieť vedieť, že aké konkrétne zariadenia by ste si mali vybrať. Zároveň chcem týmto videom upozorniť aj ľudí, ktorí nemajú až tak dobrý prehľad o aktuálnej ponuke na trhu, pretože už som sa viackrát stretol s požiadavkou typu: ahoj Roman, chcel by som si kúpiť nové inteligentné hodinky, mali by mať okrúhly ciferník, mali by merať tlak a mali by stať tak do 50 eur. Situácia je taká, že bohužiaľ niečo takéto na trhu asi nenájdete. A ak by ste náhodou aj niečo takéto našli, tak bol by som veľmi obozretný, že ako presne merajú tlak hodinky za 50 eur. S meraním tlaku pomocou inteligentných hodiniek som sa stretol v prípade zariadení Samsung Galaxy Watch 3, Galaxy Watch Active 2 a tiež aj v hodinkách Asus Vivo Watch SP. V týchto hodinkách to funguje takým spôsobom, že aby ste si mohli merať tlak, musíte spraviť úvodnú kalibráciu pomocou medicínskeho tlakomera a následne túto kalibráciu opakovať raz za niekoľko týždňov. V prípade hodiniek od Samsungu to funguje takým spôsobom, že pri úvodnom nastavení merania tlaku musíte trikrát zmerať tlak pomocou tlakomera a zároveň aj pomocou hodiniek a údaje z tlakomera zadať do mobilnej aplikácie. Následne si môžete merať tlak pomocou hodiniek kdekoľvek a kedykoľvek, avšak musíte myslieť na to, že minimálne raz za 4 týždne musíte opäť vykonať kalibráciu a hodnotu z tlakomera zadať do mobilnej aplikácie. Takéto riešenie mi príde pomerne rozumné a tiež oceňujem, že meranie tlaku je možné iba v manuálnom režime. To znamená, že vy si reálne musíte túto funkciu spustiť na hodinkách, byť v pokoji, čakať 30 sekúnd a následne vyhodnotiť výsledok. Dôvod, prečo si myslím, že hodinky ešte nie sú úplne pripravené na automatické meranie tlaku, je ten, že táto technológia podľa mňa ešte nie je natoľko presná, aby sa dokázala pohrať alebo aby dokázala vyrovnať nejaké odchýlky, ktoré môžu vzniknúť v prípade automatického merania tlaku. O tom mimochodom budem hovoriť aj v prípade hodiniek Asus Vivo Watch SP, ktoré síce majú automatické meranie tlaku, avšak namerali mi tlak 190 na 80 a to je akože také na hranici života a smrti. Späť však hodinkám od Samsungu, v ich prípade je meranie tlaku dostupné v dvoch modeloch, Galaxy Watch Active 2 a Galaxy Watch 3. Aby ste si mohli pomocou spomenutých hodiniek merať tlak, budete potrebovať aplikáciu Samsung Health Monitor, ktorá sa do hodiniek automaticky nainštaluje, pokiaľ si ich aktualizujete na najnovšiu verziu firmwareu. Túto aplikáciu zároveň budete potrebovať aj vo vašom mobilnom telefóne a s tým súvisí jedno obmedzenie, na ktoré musím upozorniť. Samsung Health Monitor si môžete stiahnuť iba z obchodu Galaxy Store a to znamená, že pokiaľ máte iný telefón, ako je značky Samsung, tak pomocou Samsung hodiniek si EKG ani tlak nezmeriate. Za predpokladu, že máte Samsung hodinky aj Samsung telefón a aplikáciu Samsung Health Monitor máte nainštalovanú v oboch zariadeniach, môžete ju spustiť v hodinkách a po vykonaní úvodnej kalibrácie si môžete kedykoľvek merať tlak a to takým spôsobom, že spustíte funkciu merania tlaku, budete čakať približne 30 sekúnd a na displeji hodiniek sa vám zobrazia informácie o vašom tlaku. Veľmi podobne to funguje aj v prípade hodiniek Asus Vivo Watch SP. Tie boli pôvodne predstavené v roku 2019 v septembri na výstave IFA, avšak na náš trh sa dostali až teraz v júni 2021, takže po približne 1,5 roku čakania sú hodinky tu. Možno v niektorých veciach môžu byť trošku zastarané, avšak zaujali ma aj z toho dôvodu, že sú to jedny z mála hodiniek, ktoré ponúkajú aj funkciu merania tlaku. V prípade hodiniek od Asusu nebudete obmedzovaní značkou vášho telefónu, pretože aplikácia Asus Health Connect je k dispozícii aj pre iPhony a aj pre všetky zariadenia s Androidom, ktoré majú k dispozícii obchod Google Play. Meranie tlaku v prípade týchto hodiniek funguje na veľmi podobnom princípe, to znamená, pri nastavovaní hodiniek vykonáte jednu kalibráciu, zadáte informácie z medicínskeho tlakomera do mobilnej aplikácii a následne si môžete kedykoľvek merať tlak pomocou hodiniek. Asus hodinky však pri manuálnom meraní tlaku vyhodnocujú aj iné hodnoty ako je tlak, takže v tomto prípade nestačí mať hodinky iba na ruke, ale treba mať aj položené dva prsty na bočných snímačoch hodiniek. Ako som už spomínal, Asus hodinky vyhodnocujú tlak aj automaticky, avšak v tomto prípade som si všimol viacero odchýlok, takže osobne odporúčam merať tlak hlavne manuálne a informácie z automatického merania tlaku brať s veľkou rezervou. Ak vás zaujímajú, ako hodinky vyhodnocujú tlak, tak využívajú tzv. Pulse Transit Time, alebo po slovensky čas prenosu pulzu. A na základe tejto premenej, aj v kombinácii s informáciami, ktoré zadáte z klasického tlakomera, potom vedia určiť, že aký je váš približný tlak
Presnosť merania tlaku pomocou inteligentných hodiniek považujem za dostatočne dobrú až veľmi dobrú v prípade manuálneho režimu, pričom to funguje tak, že presnosť je špecifická pre každé jedno meranie. V prípade automatického režimu môžu byť tie odchylky pomerne výraznejšie, ako som spomínal, keď mi Asus hodinky zahlasili, že mám tlak 190 na 76, nebolo mi úplne všetko jedno, takže naozaj na toto upozorňujem, pokiaľ chcete hodinky s meraním tlaku, tak sa spoliehajte najmä na manuálne meranie tlaku. A pokiaľ náhodou vám hodinky oznamia nejaký atypický výsledok, radšej si to skontrolujte aj pomocou tradičného tlakomera, pretože ako uvádzajú aj výrobcovia hodiniek, tieto zariadenia nie sú medicínske zariadenia z hľadiska merania tlaku. S meraním tlaku som sa stretol aj v prípade lacného fitness na rámku značky Carneo, avšak v jeho prípade nebolo potrebné vykonávať úvodnú kalibráciu a tie hodnoty merania boli veľmi diskutabilné, takže naozaj, pokiaľ chcete nejaké zariadenie na meranie tlaku, tak fitness na rámku by som aktuálne ešte neveril na trhu. A v prípade hodiniek je tu dispozícii také riešenie, ale nebude to stať 50 eur. S meraním EKG pomocou inteligentných hodiniek som sa stretol v prípade zariadení Samsung Galaxy Watch Active 2, Galaxy Watch 3, Asus VivoWatch SP, Fitbit Sense a tiež aj v hodinkách Apple Watch. Ak očakávate, že vám hodinky zmerajú EKG takým spôsobom ako profesionálne medicínske zariadenie niekde v nemocnici, potom vás musím ešte sklamať. Ešte tam nie sme. EKG v hodinkách je vhodné na to, aby vám zariadenie vyhodnotilo, či vaše srdce bije pravidelne, alebo či možno, že trpíte nejakou bežnou poruchou srdcového rytmu. Konkrétne sa vyhodnocuje fibrilácia predsiení, čo je bežná porucha, ktorou trpí približne 33,5 milióna ľudí na celom svete a je častou príčinou srdcových problémov, ako je napríklad krvné zrazeniny, zlyhania srdca alebo infarkt. Meranie EKG pomocou inteligentných hodiniek trvá 30 sekúnd a treba ho vykonávať v pokojovom stave. To mimochodom odporúčam aj v prípade merania tlaku, pokiaľ chcete získať podľa možnosti čo najpresnejší výsledok. Pri meraní EKG pomocou hodiniek je potrebné, aby ste špičkou prsta zľahka držali horné tlačidlo alebo nejaké bočné senzory, počkali 30 sekúnd a následne vám hodinky vyhodnotia, či vaše srdce bije pravidelne, alebo či identifikovali nejakú fibriláciu, ak vaše srdce nebije pravidelne. Výsledkom merania pomocou hodiniek je aj EKG graf, ktorý si v prípade potreby môžete uložiť do PDF súboru a ukázať ho vášmu lekárovi. Hodinky Apple Watch, Fitbit Sense a Samsung vám po skončení merania EKG vyhodnotia, či vaše srdce bije pravidelne alebo či je tam nejaká fibrilácia a zároveň vám umožňujú exportovať EKG graf aj do PDF súboru. Hodinky Asus VivoWatch SP, ktoré takisto merajú EKG, vám tieto informácie nevyhodnocujú, čiže vám nepovedia, či vaše srdce bije pravidelne alebo nie. Takisto nie je možné exportovať graf do PDF súboru, avšak viete si ho pozrieť v mobilnej aplikácii. A s meraním EKG som sa dokonca stretol už aj v prípade fitness na rámku značky Canyon. Je to Canyon Smart Coach, ktorý má zabudovaný EKG senzor. V tomto prípade nie je výsledkom merania informácia, ako bije vaše srdce, ale výsledkom je EKG graf a ten si tiež môžete exportovať do PDF súboru. Je však škoda, že náramok od Canyonu nedosahuje z hľadiska ostatných funkcií takú kvalitu ako napríklad Xiaomi Mi Band 6 alebo Honor Band 6. Avšak pokiaľ hľadáte nejaký fitness náramok, ktorý vie merať EKG, tak toto je zatiaľ jediné zariadenie, s ktorým som sa stretol. S meraním telesnej teploty pomocou inteligentných hodiniek som sa doteraz stretol iba v prípade hodiniek Fitbit Sense. Viem, že táto funkcia je zabudovaná aj v nových hodinkách Huawei Watch 3, tie však zatiaľ k nám do redakcie neprišli, stane sa tak počas najbližších dní až týždňov a potom sa im budem venovať v samostatnom videu. Meranie telesnej teploty pomocou hodiniek Fitbit Sense funguje iba počas noci, takže tieto hodinky by ste mali nosiť aj počas spánku, pokiaľ chcete, aby táto funkcia fungovala korektne. Hodinky počas prvých 2 až 3 nocí získavajú dáta, aby si vytvorili informácie o vašej štandardnej telesnej teplote a následne počas ďalších nocí vám dávajú informáciu o tom, ako sa menila vaša teplota počas danej noci. Či sa zvyšovala alebo znižovala a o koľko stupňov. V praxi to znamená, že nemáte k dispozícii informáciu o konkrétnej telesnej teplote, takže hodinky vám nepovedia, že vaša telesná teplota bola 37 stupňov, ale povedia vám, že OK, v nejakom časovom intervale sa vaša telesná teplota počas noci zvýšila o 1 stupeň oproti štandardu, potom poklesla o 0,5 stupňa a následne sa zvýšila opäť o 2 stupne a tesne predtým, ako ste sa zobudili, sa vrátila späť do normálu. Ťažko povedať, že aký presný význam má táto funkcia, avšak môže byť prínosom pre ženy, ktoré si povedzme, že merajú výkyvy telesnej teploty počas menštruácie, alebo vás môže upozorniť aj na to, že sa vám výraznejšie zvýšila teplota a môže to znamenať, že máte chrypku alebo nejakú chorobu.
prípade hodiniek Huawei Watch 3 by to malo fungovať tak, že tieto hodinky merajú vašu telesnú teplotu kontinuálne počas celého dňa a dokonca vám dajú aj konkrétnu hodnotu, že aká teplá je vaša pokožka. Na to, ako to funguje v praxi, si budem musieť počkať, až hodinky reálne prídu k nám do redakcie, ja ich otestujem a so svojimi skúsenosťami sa následne s vami podelím v niektorom z ďalších videí. Dobre, takže toto boli funkcie na pokročilé monitorovanie zdravia. Ako som aj v úvode videa spomínal, tieto funkcie nie sú bežnou súčasťou inteligentných hodiniek, takže pokiaľ chcete merať tlak EKG alebo teplotu, budete sa potrebovať zamerať na konkrétne zariadenia, ktoré tieto funkcie ponúkajú. Treba si však uvedomiť, že výsledky merania tlaku pomocou inteligentných hodiniek môžu byť v niektorých prípadoch dostatočne presné, v niektorých prípadoch veľmi presné a pokiaľ budete mať Asus hodinky s automatickým meraním tlaku, tak v prípade automatického merania tlaku sa môžete niekedy stretnúť s hodnotami, ktoré sú vyslovene že scestné. Takže určite odporúčam, aby ste mali po ruke aj tradičný tlakomer, aby ste si vedeli overiť prípadné odchýlky, na ktoré vás upozornia inteligentné hodinky. Meranie EKG pomocou inteligentných hodiniek vás môže upozorniť na bežnú poruchu srdcového rytmu a je to funkcia, ktorú ja považujem za fajn pridanú hodnotu, ale nie je to niečo, čo by som vyžadoval, aby mali moje inteligentné hodinky. Z vlastných skúseností môžem povedať, že pri testovaní hodiniek s touto funkciou som meranie EKG využíval viac menej iba zo zvedavosti, a to raz tak za 2 mesiace, aby som si overil, či moje srdce stále bije pravidelne, alebo či je tam možno niečo, na čo by ma hodinky upozornili. A pokiaľ si chcete merať EKG pravidelne pomocou hodiniek alebo fitness na rámku z toho dôvodu, že to vyžaduje váš zdravotný stav, určite odporúčam, aby ste si to najskôr overili u vášho doktora, či má takéto zariadenie pre vás reálny zmysel. A čo sa týka merania telesnej teploty pomocou inteligentných hodiniek, tak táto funkcia, respektíve jej prevedenie v hodinkách Fitbit Sense ma zatiaľ nadchlo najmenej, pretože nevidím tam reálne až tak veľkú pridanú hodnotu. Pretože si myslím, že pokiaľ by náhodou bol problém v mojom tele, ktorý by spôsobil aj naraz teploty, tak na tento problém by ma upozornil aj vyšší pokojový tep alebo stres a to sú funkcie, ktoré si môžete zmerať prakticky pomocou hocakých inteligentných hodiniek a hocakého fitness na rámku minimálne toho kvalitnejšieho. A týmto funkciám som sa už venoval v mojom staršom videu, v ktorom som sa zameral na funkcie na všeobecné monitorovanie zdravia. Tak, toto boli funkcie na pokročilé monitorovanie zdravia pomocou inteligentných hodiniek a v niektorých prípadoch aj pomocou fitness náramkov. Ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak máte nejaké otázky, dajte ich do komentára a do komentára mi môžete napísať aj to, pokiaľ máte skúsenosti s takýmito funkciami alebo aj s inými hodinkami či náramkami, ktoré som ja doteraz netestoval. A keď sa vám toto video páčilo a chcete sledovať našu tvorbu aj ďalej, dajte odber, nás to poteší a vy nezmeškáte žiadne ďalšie video. Idem testovať ďalej a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.